Pozad, tam. Nie, to nedávaj tam. A prečo? Na čo to dlho trvá? A prečo nemáš pokrývku na to? Mám pokrývku. Daj pokrývku. Otvor, túto, šuflík, tretí. A tu je pokrývka. Toto? Áno, prosím. To je veľká. To nemá, to je dobré. Potom to bude klapka, zas ti nebude horať. Nebude. Prečo nemáme také malé pokrývky? Nebude horeť, nechaj to. Ale ja sa pýtam, prečo nemáme také malé pokrývky? Čo sa smeješ? Prerúdka, zemiačiky, áno, ale čaj pre mňa to ne. Tie zemiaky ty budeš jesť, nie? Čo? Keby niečo, tak zemiačky sú pre tvoju dceru. No, a čo? A Rudo je či? A ja to robím pre moju dceru. Pre tvoju dceru to robíš? Áno, aj pre teba. Tubera matita. To je tá choroba, čo hovorili, tá meningitída. Tam, počula si, čo hovorí, že začína to kašlom, Áno, áno. Meningitída. hrdlom, Ježiš. malé tieto, malé horúčky. Malé horúčky a potom to dojde strpnutým tejto šíje a konec už. Potom budem mentami. Ale naozaj, dokiaľ... A na Vánoce sa Už aj ja mám chryplavý hlas od teba. No, a na Vánoce sa ma chce zbaviť. Lieky mi schová, pyžamo mi nedá, lebo dá, ale nemôžem... Už je čisté. Nemôžem sa potiť, lebo zašpiním duchny. Vitamíny nemám. Máš, teraz som ti dala banán, čo chceš? To je slabý, to je málo. Čo chceš? Aj toto si mal. Multivitamin. Naranče, všelijaké. Vidíš, mi to nepomáha. Tak. Ráno ma chceš poslať ako onu, túto Ja som bola dneska, ty pôjdeš zajtra. Áno, Áno, ty pôjdeš zajtra kúpiť chleba. ale ty nemáš horúčku. A nevieš, pozri, jak chrípim, jak ma bolí hrdlo. To Áno, od teba. pošleš ma pre jahody zajtra. Áno, pre jablka na záhradu. No dokonca aj pre jablka. Mal si doniesť, ja sa ti povedať. A čo, pôjdem za 12 mesiačíkmi, lebo čo? Pôjdem za 12 mesiačíkmi, nech mi spravia jaro, čo, leto, júl, august. Á, bazén. Budem oberať jablka uhlárovi na záhrade. A dobre, či tie jablka už nie sú aj Zamrznuté? znité. Tam nie je dobrá klíma na to. My by sme mali po tom prístavu spraviť si pivnicu. No iste. Zase. Aj garáž by sme si tam mohli spraviť za dúberná. Otec presne. Vedľa to nového plotu. Garáž, čo ty na to? Netreba garáž. Jak bude hneď to posunuté, tu bude studňa a vedľa by mohla byť garáž. No, cez celú drávu budeš chodiť za to na šikmu, nie? Do plota. Ja aj otec už zase. Čo? Však pravíme tam bránu. Tam utonátok rozbije ten betón a tam by sme spravili jednu bránu. Na garáž. Garáž by sme mohli predať za 200 000. No s elektrikou. Aj s elektrikou, no. Otec, toto s tebou vydrží. A toto nám Karol kedy spraví? Tuto malo byť svetlo ešte, lebo čo? Tu. Áno. Čo? Áno. A však to môžem aj ja spraviť ináč. Nemáme lampu. Nemáme svetlo kúpené. Však najmenej. Daj to do dresu, prosím. Umyť, že? Nie, iba to daj do dresu, nemusíš to robiť. Nepúšťaj toľko vody, na čo? No. Nemusíš to robiť. Dobre, drahá voda je. Áno. Ja. Ja.